koľko impulzov cestou sem do hotela Sheraton som získal o tom, či ľudia sú alebo nie sú šťastní v práci. Kreativita nie je nejaká exkluzívna vlastnosť, ktorú potrebujú len niektorí ľudia. Kreativita je vlastnosť, ktorú potrebujeme všetci. I'm always happy to sort of, as they say, big up creativity. 95% všetkých chorób je spôsobený zadržaním emócií. Sú ľudia, držia sebe emócie, pretože majú pocit, že nemajú právo dať ich zo seba von. Že on je expert, ale nevie to, v čom sa vyzná, urobiť tak, aby sa v tom vyznali aj tí ľudia, ktorí ho počúvajú. Proto kdo, když ne my, a kdy, když ne teď. Môžeš mi prosím ťa vymeniť tú žiarovku? Áno. Je to nekonečná cesta, ktorú vlastne nejakým spôsobom kráčame. Nejde až tak o to, že kam sa dostaneme, ale ako to nebudeme kráčať. Keby som mal poradiť, ako byť šťastnejší v práci, tak to je komunikovať. Hovoriť kľudne o svojich nápadoch, o svojich myšlienkach s kýmkoľvek. Otvorte. Nemusí to byť nič veľké. Ale musí to byť niečo, čo zmení svet. Aspoň ten váš.